Svižne v rokovaní bodom číslo 10. Informácia o činnosti stavebného úradu za obdobie roka 2015, čiže január až december. Pani Klaučová si už vidím promptne zobrala mikrofón, nech sa páči, môžete nám tú tabuľku rozkodovať. A iné údaje do stavebného úradu. Budete písať pánovi primátorovi, tak je nám došiel list, že chce od nás vedieť kvôli príspevkovému zákonu, ktorý bol schválený a bude platiť od novembra tohto roku, chce vedieť, koľko tomu bolo schválené do 150 metrov štvorcových a ak majú výmeru, tak sa ešte starostovia dohadujeme, že či budeme počítať tu na niekoho vydané metre štvorcové, alebo nám spočítame tie vydané rozhodnutia. Nech sa páči. Dá sa to spočítať za štatistiky, sme sa dneska s tým zaoberali. Do štatistiky, čo im dávam špedroče? Áno. Aha. Neviem, na čom budú roky 2013 až 2015, keď to mal učiť, keď to je učiné až od nového. Asi len on chcel vidieť trend, či je rastúci alebo klesajúci. Neviem, ešte zajtra máme regionálne združenie starostov, tak budeme vedieť výsledok, ktoré sme sa dohodli, jednak budú rokovanie práve teraz. Čiže nech sa páči, poďme naspäť k činnosti stavebného úradu v roku 2015. Pani Klaučová. Takže stavebný úrad zabezpečoval, tak ako je z tej správy uvedené, zase činnosti všeobecného stavebného úradu, špeciálneho pre komunikácie, špeciálneho pre vodné stavby, tie drobné vodné stavby a plus stavebný úrad patrí aj referát prieskumný a referát súvisných rovnesačných čísel. Tak je tu tá štatistický prehľad od roku 2003 až teda po roku 2015. Tieto rozhodnutia sú rozhodnutia, ktoré boli vydané také meritorné, kde sa povolila nejaká stavebná činnosť. Nie sú tu napríklad rozhodnutia, ktoré by boli konania zastavené. To tu nevidíme, čiže niekedy sa aj keď sa zdá, že je tam treba nie každá úspešným stavebným povolením, niekedy končí zastavením konania. Tie sú tu není vidieť, ale takisto ustalujú nejakú robotu pre stavebný úrad. Jedna zmena, ktorá je tu uvedená, je, že referát priestupkový bol presunutý na právny referát v rámci úradu. Tam je ešte veľa priestupkov riešení, preto sú tu není tá štatistika, není uvedená. A ak sa točím dočila, vidím tú kolónku rozhodnutia o prerušení a zastavení konaní 47 v tomto roku. Prudký náraz roku, ktorý je predtým 30. Áno, tak to, čo sme vedeli, tak 15 priestupkov bolo odstúpených, ešte ďalšie priestupky čakajú na odstúpenie, lebo ako sa tu ďalej venuje tým reklamným zariadeniam, tam v minulom roku došlo veľa žiadostiam a veľa vecí sa dáva do poriadku, nakoľko došlo k zmene stavebného zákona, kde len do 31. siedmi 2015 bolo možné teda podať žiadosť o dodatočné povolenie. Takže strašne veľa žiadostí na reklamné zariadenia sme dostali, kde tie spoločnosti si upracujú tie povolenia. Čo tu ešte uvádzam? To je tá posledne tá žaloba k ohláseným stavbám týkajúcim sa cestnej svetelnej signalizácie na Rolníckej. Tieto dve ohlásenia boli preskúmované okresnou krajskou prokurátorou a boli aj na krajskom súde. To je tá cestná svetelná signalizácia, je to zúkupaná semafor pred zdravotným. Bola žaloba, ktorá bola zo strany krajského súdu zastavená, ale máme už dneska novú informáciu, že ten odporca tohto prechodu svetelného sa odvolal aj voči rozhodnutiu krajského súdu. Ešte chcete niečo povedať? To, čo tu uvádzam, že to, čo pribudlo na referáte súpisných orientačných čísel, že je treba ku geometrickému plánu prikladať ešte určenie adresného bodu. Zároveň sme vykonávali aj stavebný úrad pre mestskú časť Rača, aj Nové Mesto, aj Juravu.
Ale to bolo rok 2014, tak? Dobre, takže otváram diskusiu, kolegovia. A ešte, pani Valčová. Kde máte uvedené tie správne poplatky? To bola požiadavka z predchádzajúceho roku, že koľko sa vybralo na správne poplatko. Tak mám tu prehľad. Za rok 2015 vybral stavebný úrad. Len čistý stavebný úrad vybral na 13 781 eur na správnych poplatkoch. Náš stavebný úrad. Áno. Dosť veľká suma. Pre informáciu, cestný správny orgán vybral 1234 a rekrát životného prostredia 1256 eur. Dobre. Takže, páni poslanci, otváram diskusiu k správe o činnosti stavebného úradu za rok 2015. Sú nejaké otázky, nejasnosti, čo si chcete nechať vyložiť, vysvetliť? Pán poslanec Ondroška, nech sa páči. Ja by som nadviazal ešte na tú diskusiu ohľadne hľadiska, čo s tým súvisí. Pán Schillinger hovoril, že boli nám zaslané teda materiály mailom a stavebný úrad posielal nejaké pripomienky ohľadne toho konania. A priznám sa, nemám to do detailu naštudované, to, čo ste teraz posielali, čo posielal pán Schillinger. Otázka je, že či ste dali pripomienky už k tomuto konkrétnemu konaniu, čo je pre celý územný plán mesta Bratislavy v tom znení, alebo to je ešte to staršie konanie? Ja to trošku vediem na pravú mieru. To nie je konanie v rámci stavebného úradu a nezaoberal sa s tým stavebný úrad, ale referát územného plánovania. Nejde o konanie v rámci stavebného poriadku. To je posudzovanie, ktoré sa robí pre zmeny a doplnky územného plánu. Čiže to je výlučne agenda referátu územného plánovania. Pán Hodoška, ale nerozumie, že tu máme viacero oddelení. Územné plánovanie je pán Schlinger, stavebný úrad je pani Hlavučová. Tak on na to reagoval. Áno, on na to reagoval, preto, lebo jeho úlohou je dávať pripomienky k zmeniu územného plánu Bratislava. Popri tom je ale aj tajomníkom stavebnej komisie. Máme to tu komplikované, lebo sme mali úrad. No a otázka bola, že či ste poslali pripomienky k tomuto konkrétnemu konaniu, čo končí v pondelok, je pripomienkový konaniu. Áno, teraz som povedal, vy ste asi prepočuli, že pán Schillinger píše ten list a v týchto intenciách, že budeme žiadať územný plán zóny na letisko od magistrátu. A v prípade, že ho nedajú, tak budem ja vás žiadať poslanci, aby ste to dali. Nech sa páči. Nie, ale to, že to nesúvisí s tým, to ste mi zobrali skúsiť, tak dobre. Páni poslanci, sú ešte nejaké pripomienky návrhy? Keď nie, toto berieme na vedomie? Tak, berieme na vedomie. OK, nech sa páči. Uznesenie číslo 148, informácia o činnosti stavebného úradu za rok 2015. Miestne zastupiteľstvo po prerokovaní berie na vedomie materiál o informácii o činnosti stavebného úradu mestskej časti Bratislava Vajnory za obdobie január až december 2015. Dám hlasovať o tomto uznesení, kto je za? Kto sa zdržal? Kto je proti? 9 za, nikto sa nezdržal, nikto bol proti, uznesenie je schválené.